My sme tu doma. Ako sa hovorí, za každou zlou postavou v seriáli je herec hypotékou. Je. Hovorí sa im hypotekárni herci. Nie, žartujeme samozrejme, lebo teraz napríklad Maroš minule hovoril o tom, že je taký nástup mladých hercov, že on už polovicu z nich nepozná. Ja som mu na to doplnil, že bacha, lebo už polovica z nich nepozná teba, Maroš. Ja ho mám v telefóne, princ Majaja.